Ahojte, ja vás vítam opäť pri sledovaní, počúvaní videokastu podcastu Krákareň. Moje meno je Vrana Mariana a dnes sa rozprávam s Lídiou Ondrušovou, herečkou. Čau. Čau. Čaute. Ja mám taký pocit, že keď niekto chce robiť niečo takéto v oblasti umenia, tak to pramení z detstva. Je to tak? Aj v tvojom prípade? Z akého detstva? Ranného? Ranného. Úplne ranného? Asi áno. Asi áno. Ja som vlastne hneď v 6-7 rokoch ako dieťa ide do prvého ročníka na základnú školu, tak som už chodila na tanečné všelijaké a do folklórneho súboru a potom na akordeón, lebo som dcéra hudobníka, tak musím mať zúšku. A potom postupne nejako prišiel ten dramatický odbor, ktorý dovtedy ani nebol v Michalovciach, ani som nevedela, že čo je toto LDO. Kto ťa tam? Kto ma tam? Ja som sa tam sama. Pamätám si aj taký okamih, ako sme boli zo školy, ja som chodila na 8-ročné gymnázium do Michaloviec, ako sme zo školy boli na vystúpenie divadelného krúžku nášho školského, o ktorom som netušila, lebo som bola ešte v tej základnej časti. A tak sedím proste v tom hľadisku a hovorím si, prečo nie som na javisku? Uh-huh. A to bol asi taký prvý impuls, čo si ja tak pamätám, že iba také akože nepochopenie, že prečo som tu a nie tam. A potom som sa tam prihlásila, potom vznikla v Michalovciach taká súkromná zúška, kde to viedla pani Otília Semanová, úžasná, ktorú srdečne pozdravujem. A vlastne ona aj za to môže, že som sa zaľúbila do divadla. Dobre, a potom... Dlho nič? Potom to už vlastne táto Otília Semanová ma spoznala, keď som mala 14 rokov, hej, že to sme sa už takto akože prekoprcli. A potom to znamená, že nejaké 4 roky som chodila na to LDO a potom som robila príjmačky na VŠMU. A ja som si vlastne podala všade, kde som vedela, že to je na Slovensku. To znamená, že Banská Bystrica, Akadémia umení, VŠMU, herectvo a potom mi niekto povedal, že daj si jej babko herectvo, čo ja som nevedela, čo je. A ja, že dobre, tak dám si. A potom som mala akože v zálohe Nitru, tam bolo učiteľstvo literárno-dramatického odboru. Tak aj tam som si dala prihlášku, ale medzi tým ma už zobrali na babko herectvo, takže som tam ani nešla. A tam by možno, že ani nevzali, lebo tam boli aj... Podľa mňa také ťažšie testy. Aha, okay. Nie, tam myslím si, že bola aj slovenčina, alebo myslím, že tam bol akože spev, hra na klavír, tak mi to prišlo také, že to máš vedieť aj vedieť podať ďalej, ako keby tá pedagogická činnosť mne nebola nikdy až tak blízka a aj keď mi veštkyňa povedala, že mám učiť, ja sa v tom ešte až tak nevidím. Tak možno časom. Ale teda napriek tomu, že si tú vysokú školu babkarinu až tak nechcela, sa to podarilo a bolo to veľmi kľúčové pre tvoju tvorbu, lebo možno mnohí až potom neskôr zistia, asi to je tvoj prípad, že áno, to vlastne toto ja chcem robiť. Nechcem úplne robiť klasickú činohru. Ako ťa to tam vyformovalo? Hneď si vedela od začiatku, že som správne? Ako si sa identifikovala? Takže nevedela prerod. My sme boli hneď v prvom ročníku takto. Mala som veľké šťastie, že naša ročníková pedagogička Marika Kačkešová nás viedla po viacerých festivaloch medzinárodných. Čiže my hneď v prvom ročníku, hneď v októbri, vyhúkaní z tých stredných škôl, gymnázií, sme išli do Egeru, do Maďarska, na taký medzinárodný divadelný bábkový festival. A tam som sa zoznámila už s ľuďmi z Damu, z Prahy. A mňa to vždy na ten západ trošička tak akože viedlo. Čiže ja som vlastne chodila na Zlombazy, to je pražský Damu, divadelný festival. A takto som si postupne akože zrátavala jedna a jedna, že čo vlastne tá babkarina to je. Ale bola som určite ovplyvnená tým, že som sa snažila veľmi veľa chodiť do divadla. Lebo v tom prvom ročníku na tej babkarine je to hlavne o tej práci s predmetom, rozprávky, také možno, ako, nemyslím to vzlom, ale tak na prvú také
infantilnejšie, ako keby, že umelecké záležitosti, ale potom spätne vidíš, že je to potrebné, že vlastne musíš pochopiť, že čo je to ten predmet. Snažia sa ti akože rozšíriť obzory a inak sa dívať na prácu s predmetom, s tvojou fantáziou, ale to si vtedy neuvedomíš, vtedy chceš robiť proste veľké alternatívne divadlo. A ty si hneď chcela tú alternatívnu takú? Hej, ja som hneď chcela veľké alternatívne divadlo, lebo ja som bola veľká nezávislá umelkyňa. No a to sa ti... 18. Akože vieš, ako to myslím, že robím si srandu. Tak ale podarilo sa ti to? To neviem, vieš čo. Ja som, akože mňa to ťahalo veľmi do tej Prahy a to ako proste oni tam akože rozmýšľali, niekoľkokrát som sa tam aj hlásila. Je to ako keby, myslím si, že je potrebné hovoriť aj o svojich neúspechoch, že som sa hlásila, myslím si, že 3-krát na damu. Počas už štúdiu na VŠMU, kde ma nezobrali a akože Boh vie, ako by to bolo v tej Prahe, neviem, ale som tu a som proste rada. Tak ale do Prahy stále chodíš, aj do Čiech, so svojím divadlom, ktoré si založila už počas školy. Nie, ešte úplne nie. Ono to bolo, za to vďačím Veronike Malgot, lebo ona prišla s týmto nápadom, že poďme urobiť takú performance, kde bude text naše statusy z Facebooku, hej. To aby ste vedeli, to bol rok 2013, čiže 11 rokov dozadu, kedy sa ešte tak vo veľkom písali statusy na Facebook, ktoré sa tiež píšu vo veľkom, ale už je to iná performance. A my sme vtedy tak písali tak denníkovo o svojich pocitoch, čo som zažila cez deň, pre také myšlienky dňa, alebo hocičo, proste nejaké situácie. A potom sme to zozbierali, napísali sme grant na mliečne zuby, čo by som chcela akože, tak dať do povedomia. To je taká platforma, ktorú robí Štúdio 12, ktoré sídli v divadelnom ústave. Mliečne zuby pre mladých tvorcov, tam dostanete istý obnos peňazí, myslím, že 500 eur. A to máte na všetko. A tam prihlásite so svojím projektom, je to skvelé pre študentov. Ja som bola vtedy v bakalárskom ročníku. Takže sme sa tam prihlásili, to grant a tú možnosť, ten priestor sme dostali. Robili sme Samsona a to bolo také prvé autorské naše performatívne divadlo, ktoré sme spravili spolu s Veronikou. A zaujímavé možno, že na ňom je to, že ho hráme doteraz, čo je 11 rokov, ale my ho hráme tak, že vlastne každá repríza je iná, že sú tam isté monológy alebo istá taká osnova, odkiaľ kam rovnaká, ale ten obsah v rámci tých bodov na tej osnove sa mení. A kedy potom vlastne vzniklo divadlo Nude? V roku 2017, keď som sa zoznamila s Laurou Štorcelovou, mojou kolegyňou z ateliéru, v ktorom sa nachádzame, a ona mala takú potrebu porozprávať o svojom materstve a o tom, ako prežívala to ranné štádium materstva, ako prežívala tú byrokraciu, ktorú musela podstúpiť, pretože má manžela z Indonézie. A jednoducho chcela sa aj tak možno, že troška terapeuticky na to pozrieť a vyrozprávať, ale zároveň tam videla teda aj tú možnosť zdieľania, ale aj tú možnosť akože nejakého umeleckého vyžitia, ktorú potrebovala zreflektovať. A tak ma oslovila, lebo vedela, že mám skúsenosti s autorským divadlom. A povedala, že tak si založme nejaké OZ-ko, aby sme si mohli podať grant. Tak sme tam prizvali ešte Veroniku Malgot, už spomínanú, ktorá vie teda písať tie granty a tiež bola čerstvou matkou. Ona priniesla tému poporodnej depresie a zavolali sme do toho ešte Mirku Abelovú, pretože Veronika v tom čase si prečítala jej ešte vtedy neboli vydané tie básne, len myslím, že v denníku N bolo zopár o tom, ako ona nemohla otehotnieť. Potom vyšlo kniha Večný pocit nedele. Myslím si, že to je tá kniha. Áno, je to ona. Takže sme zavolali Mirku Abelovú a tak vznikla inscenácia Ľubím ťa, dávaj si pozor. A potom prišli ďalšie témy. Áno. A ďalšie granty. A vlastne už to trvá doteraz a každý rok prinášate niečo nové, čo možno súčasne žijete, je tak? Toto je vlastne základná esencia autorského divadla, že inak to proste nejde, že si osvojíš tému, ktorá nie je až tak tvoja? Alebo teda, ako to máte vy? Hej, určite to ide všelijako. Napríklad teraz prišiel do divadla Michal Belej, ktorý to robí trocha opačne, že on si nájde
nejakú hrdinku, napríklad teraz s najnovšou inscenáciou Emily Davison, práve sedím na jej stoličke, na ktorej sedím aj počas predstavenia. A jeho fascinoval jej životný príbeh, respektíve jej smrť, pretože ona sa v roku 1913 hodila pod kráľovského dostihového koňa, aby tým demonstrovala práva žien. A našli potom vo vrecku vlastne taký papierik, kde bolo, že volebné právo pre ženy. Doteraz nie je úplne jasné, že či to bola nehoda. Možno, že chcela tam dať iba vlajku sufražetiek na toho koňa pripnúť, aby s ňou išiel. A možno sa naozaj chcela takto zabiť. To sa akože nevie. Ale jeho zaujal tento príbeh a vlastne na základe neho napísal svoj dramatický text, ktorý sme potom inscenovali a kde sa vlastne reflektujú tie práva žien aj až do súčasnosti. Ale ostatné témy si asi prinášala ty, nie je tak? Pri Brute, vieš čo, pri staroba, neviem teraz názov. Áno, Pasáž 5. Pasáž 5. Áno, ale nie je to ako keby, že pravidlo, že vlastne to bola nejaká porada a si hovoríme, že čo nás napadlo. Čiže vlastne že tento princíp, takto by som to uzavrela, že tento princíp, že konkrétnej osobnosti alebo nejakého konkrétneho príbehu priniesol teraz Michal Belej a veľa autorských a nezávislých alebo takto nezávislých divadiel, ktorí pracujú autorsky, fungujú takto. Napríklad spomeniem iba Uhol 92, ktorý má tiež najnovšiu oceňovanú inscenáciu Tony Wolf Prerobila milióny, kde vlastne tiež sa tam stal ako keby námetom príbeh konkrétnych žien, ktoré pracujú proste s energiami a niektoré sú podfúkarky a tak ďalej. Nechcem ako keby, to ti Alžbeta povie viacej, možno o tejto inscenácii, ja som mu ešte ani nevidela, veľmi sa hanbím. No ale, čiže akože je takýto princíp a potom je ten princíp, ktorý sme robili doteraz my, že sme mali nejakú tú tému, že staroby, že mne zomrel môj pradedo a potrebovala som nejako sa s tým vysporiadať. A nielen akože vysporiadať, ale potrebovala som tak otvoriť túto tému a predstavila som si to také spoločné, kolektívne zdieľanie. Takže sme išli do témy staroby, Pasáž 5, potom peniaze ako spoločenské tabu. Tam bola taká myšlenka, že vedia, viem, koľko aký sex a kedy mala naposledy moja najlepšia kamarátka, ale netuším, koľko má na účte. Inak toto aj vo mne dlho rezonovalo, aj častokrát to používam, tú vetu. No. Že je to také fakt zaujímavé a myslím na tú inscenáciu dosť často. Ale rovnako myslím aj na iné, pretože pri autorskom divadle to je také zvláštne, možno aj v tom, že ako pretavuješ, chceš tie svoje myšlienky tam dať, ale potom niekto nekompromisne príde a akože vyškrtá to. Áno. Ako s týmto bojujete? Ako vlastne prebieha to, že si poviete, OK, tak musí to mať 50 minút, je tam nejaká akcia, je tam toto, niečo sa musíme vzdať. Kto má posledné slovo? Asi všetko je to o takej kolektívnej dohode. Ja poviem teda túto poslednú Emily, kde text písal Michal Belej a potom Katka Mrázek tam značne pomohla svojim dramaturgickým zásahom. Vždy máme teda aj dramaturga. Predtým, keď sme pracovali tak viacej akože kolektívne autorsky, tak sme toho dramaturga volali až na posledný týždeň, alebo keď sme prišli do priestoru, hej, že keď bol ten text akože hotový, ešte sme ho nenahadzovali, áno, je to na poslednú chvíľu, tak vtedy sme zavolali Marka Godoviča a sme mu povedali, že není toto ako príliš už, že trošku nám to uprav proste. Kdežto napríklad Katka Mrázek bola od začiatku tvorivého procesu prítomná. Toto sú ľudia, ktorí možno nie sú až tak známi. Už dosť, že sa rozprávame o nejakom nezávislom divadle, o nejakých grantoch, čo ľudia si tak trošku možno aj tušia, že to existuje, ale úplne nevie v tom každý chodiť. Častokrát teda hovoríš to slovo nezávislé, tak do akej miery ste ako divadlo naozaj nezávislí? No žiadne, podľa mňa je to hlúposť hovoriť nezávislé, lebo my sme závislí na mnohých veciach. Ako keby, áno, sme nezávislí s tým, že si akože sami, že ja sama si poviem, že akú rolu si chcem zahrať, hej, ale to, že či na ňu dostanem finančné prostriedky, tak to akože už od toho som závislá, že či sa tam dostanem, hej. Že, takže asi iba do takejto miery, že nikto iný nerozhoduje o nejakých takýchto tých
tvorivých, kreatívnych prostriedkoch, ako my, ktorí sme sa rozhodli, že budeme akože spolu tvoriť, hej, že nemáme trojkolové prijímacie konania a zrazu dostanem nejakú kolegyňu, ktorú nemám rada. Vieš. Tak toto sú tie výhody, ale nevýhody sú napríklad aj to, že sme teraz v vašom novom štúdiu, kde budú asi všetky rekvizity. Nie, máme sklad. Tak máte sklad, máme okay. Ale nemáte proste svojich technikov, svoju rekvizitárku, ktorá vlastne vám prinesie všetko na miesto. Máme túto Laurinku. Čiže teda poďme si hovoriť o tých nevýhodách, teda keď chceš. Čiže my sme závislí od grantov, od 2%, kedy vyjde tento podcast? 2% pre ľudí. Dodatočne možno. Od 2% a od divákov. A ak by nám takto chcel poslať, tak akože nájdeme účet. Hej, môžete nám aj poslať. Máme merch, tu sa na ňo dívam. Možno, že budeme robiť dotlač, ak predáme tento a budeme mať za čo. Čiže toto sú vlastne nejaké naše príjmy. Samozrejme sme otvorení všelijakým investorom, ak by niekto tiež sa reflektoval s témou Emily Davison napríklad, alebo tak. Ale teda grant je náš hlavný partner, alebo kto nás podporuje, tak čerpáme z Fondu na podporu umenia, čerpáme peniaze z nadácie mesta Bratislavy. Teraz sme si podali grant aj na Bratislavský kraj. Potom je Lita. Lita nedáva na uvedenie javiskového diela, ale skôr na nejaké také vzdelávacie aktivity. Potom sú všelijaké také, že Staré mesto, SPP, nadácie VUB. Do týchto sa až tak nevyznám a tie majú skôr, tiež sa mi vidí, že viac také vzdelávacie, ako keby ako kultúrne alebo športové. Ale nie som si istá. Ja inak musím povedať, že ja tie granty nepíšem, ani v tom nie som dobrá zatiaľ. A že to teraz má na starosti Miško a Katka, ktorú som spomínala. A vlastne vždy si napíšeš grant na aktivity divadla na budúcu sezónu. Teraz je taká novinka na FPU, že môžeš aj na 3 roky dopredu si zažiadať. Alebo potom si napíšeš, plus si napíšeš grant na uvedenie nového javiskového diela, čo je tá inscenácia. Ale okrem toho, že vlastne ste závislí aj od nejakých akože finančných prostriedkov, však samozrejme, tak ste závislí asi aj od divákov a diváčiek, pretože však ako dá sa robiť nezávislé divadlo hoc kde, hoc kam, aj keď teda už dostanete peniažky na realizáciu, aj že teda máte ten priestor, tak tam niekto musí prísť. A toto je vlastne ako keby na vás super, že vy vždycky tam máte tých divákov. Ďakujeme. No, však makám na tom Instagrame jak besná. Dobre, ale veľa ľudí hovorí, že z Instagramu ti neprídu ľudia do divadla. Prídu, ja vidím tie prekliky. Vieš, vidím, že koľko ľudí si kliklo na odkaz na vstupenky, alebo... Dobre, tak ale máte si dobrú cieľovku okolo seba a že tie témy, ktoré akože riešite, tak sú tak zaujímavé možno pre tú cieľovku, že sa na to rado chodí dívať. A máte zároveň už aj svojich divákov? Áno, je to tak. Lebo ešte keď sme mali lístky cez rezerváciu, tak ja som už videla na maili tie mená, ktoré sa mi tam opakovali na jednotlivé predstavenia. A teraz to tiež aj vidím, ako predávame lístky cez Go Out, že sa tam tie mená opakujú. Veľmi ma to teší. Ale uvidíme, ako to bude. Nechcem zakriknúť, ja som veľmi vďačná. Vždy je to takto, že... to je môj mobil, prepáčte mi. Vždy je to takto, že táto Emily Davison mala premiéru na konci októbra. Teda hrali sme asi 4-krát a v tomto roku sme ho hrali iba teraz v stredu. A za deň sa vypredala takmer polovica lístkov na ďalšie predstavenie. Ale tak nie je tam zase až taká veľká kapacita. Vezme si otvorene. Ale napriek tomu super, lebo niektoré aj veľké kamenné divadlá bojujú vlastne s nejakým problémom. Áno. Možno tu bude nejaký menší pohyb, nevadí. Laura prišla. Po tašku. No a teraz, keby som vedela, kde som bola. No, že aj kamenné divadlá bojujú o diváka. Áno.
A vlastne vy to ako keby neriešite a chodíte ešte aj do Čiech Vieš čo, nie je to úplne, ako máme aj predstavenia, kde naozaj tiež bojujeme o diváka. A v tých Čechách tam máme také naše spriateľné divadlo Venušove Švehlovce na Žižkove, kde už chodíme asi, myslím, že 4., 5. rok, neviem ako to bolo medzi pandémiu, vždy na ich festival Venušiny dny, ktoré budú na konci apríla, ak nasleduje niekto z Prahy alebo z Čiech, tak 23. apríla, neviem, ako vychádzame, tak budeme hrať na tomto festivale Feminního divadla, a práve tu už spomínanú Emily. A teraz sme tam prednedávnom mali pražskú premiéru a derniéru zároveň už spomínaného Bruta. Ale musím ešte povedať, ako sme sa rozprávali o tom grante a o tých grantoch a o tom nezávislom divadle, o tej možno že tej dramaturgii, že už vlastne posledný rok a pol je to tak, že vlastne to FPU má nové pravidlá a že ty nemôžeš reprízovať a žiadať si grant na aktivity, na inscenácie staršie ako 3 roky. Hej? To sa nám napríklad teraz deje s Brutom. A to musím povedať, pretože Bruto malo premiéru 17. marca 1924. 2021 malo online premiéru. Ale táto grantová výzva, ktorá bude na budúcu sezónu, je otvorená do 18. marca 2021. To znamená, že o ten jeden deň, že sú to 3 roky, 2024, sú to 3 roky a jeden deň, my sme to proste prešvihli, čiže sme ho museli zdernierovať. Rozumieš? Že si nemôžeme žiadať na budúcu sezónu. Takže tým pádom sme už aj tá naša dramaturgia je od niečoho závislá, od tej podpory, pretože vlastne táto podpora nám formuje to, že čo my vlastne budeme hrávať a čo nie, a čo sa musíme vzdať. Ďalšia taká ako keby poznámka počiaru, okrem toho, že chodíte teda do Prahy, čo možno sa dá pochopiť, tie Čechy vo všeobecnosti, ale veď chodíte aj na východ, na Slovensku, na slovenský východ. No, lebo som z východu, aj tam mám kamarátov. Čauko, lúčime sa s Laurou. No, jak je možné, že aj tam máte svoje vlastne osadenstvo, že tam detská chodia? Vieš čo, tak my zároveň, vždy keď hráme niekde inde na Slovensku, nielen na východe, tak vždy hráme v rámci partnerstva a priateľstva s nejakým kultúrnym centrom. Hej? Hrali sme napríklad v Trebišove, tam je kultúrne centrum Šum, Trebišov. Prepáčte, keď je tu Laura opäť, necháš mi prosím kľúče zo skladu? Si mi nechala? Ďakujem. Tak to fungujeme. Ďakujem ti pekne. No, čiže je tam ten Šum, to je knihkupectvo a kultúrne centrum, robia tam naozaj zaujímavé podujatia. Je tam prenádherné knihkupectvo, naozaj kurátorský, zaujímavý, precízny výber. Všetkým z Trebišova a okolia Michalovce odporúčam navštíviť Šum. A potom sme hrali v Prešove, kde je Wave. Hrali sme v Košiciach v Tabačke, ale už dlho nie. Mohli by ste nás zavolať. Hrali sme v Liptovskom Mikuláši, Diera do sveta, v Trnave, Malý Berlín, že všetko sú to naozaj úžasné kultúrne centrá, ktoré majú svojich pravidelných divákov. Čiže oni nám s tým promom pomáhajú a potom mne veľmi pomáhajú aj miestne influencerky alebo také kamarátky. Pozdravujem Kamilu do Trebišova, ktorá viem, že má istý počet svojich followerov na Instagrame aj v Prahe. Keď mám kamošky, ktoré majú viacej followerov, ja im vždy napíšem, že či by neboli také dobré, aby nás neprezdielali. No ale na jednej strane ma aj toto teší, hej, že teda ten život tam je a vlastne tieto malé kultúrne centra, ktoré vlastne sa tam starajú o túto nezávislú kultúru, že vlastne to tam niekto oživí a nemusíme byť v strede Bratislavy, aby sme mali kontakt aj vlastne s nezávislým divadlom. Trvá to ešte stále krátko, táto etapa Nude. Vidíš to na celoživotný projekt? Kebyže robíme tento rozhovor pred 2 rokmi, tak ti poviem, že hej. Okay. Ale... Lebo aj tak to robíte akože dlho, ale z toho akože hľadiska, že však herci pracujú, herečky do 90-ky, hej. Takže...
No, neviem, že koľko ešte to budeme nevládať, ale mohol by to byť celoživotný projekt, ale viem, že v takejto fáze alebo v takomto energetickom výdaji, aký momentálne tomu dávam, to nebude na celý život, lebo to proste zošalem. Čiže, lebo to sú proste, ja neviem, že dneska som hľadala stanovy, hej, lebo proste potrebujem ísť za notárom, že tam je, že každý deň niečo, že to nie je iba vlastne, že si napíšeš grant a hráš, aj ty sa musíš starať o to OZ-ko, ty musíš robiť tú byrokraciu, ty musíš, hej, že teraz sú tie 2%, predtým si musel ísť k notárovi, sa zaregistrovať tie 2%, teraz proste musíš mať nejaké, ako keby, že v hotovosti peniaze, lebo jednoducho ty potrebuješ aj nejaké peniaze, ktorými zaplatíš brigádnikov proste, potrebuješ predať merch, čiže to je fakt, že je to, že každodenná robota, ktorú som si povedala, že budem robiť 2-krát do týždňa, ale to sa proste nedá. Hej, že to proste fakt nie. Teraz momentálne mám naozaj, že všade všetky doklady, lebo som hľadala stanovy, ktoré boli založené v inom Eurobale, lebo proste sme menili preušníky a tak ďalej. Čiže v takomto móde sa to ako keby, že nedá potiahnuť do konca života, alebo mohla by som sa rozhodnúť, že chcem byť chudobná undergroundová umelkyňa a to takto robiť, alebo popri tom neviem. Ale ja asi nechcem. Ja chcem ísť aj na dovolenku na Maledivy. Áno, toto je odvrátená strana tohto nášho mesiaca, že to tak inak funguje. Ale ja mám taký pocit, že asi sa niečo zmení, tak nejako prirodzene. Kedy? No toto neviem. Ale akože myslím si, že to budeme riešiť my, naša generácia. Týchto, ako keby, že sa musíme niekam inám preklopiť. A že tá kultúra sa niekde zmení na Slovensku, možno, dúfajme, k lepšiemu. A že to bude trošku možno iné. A že vlastne treba takýchto ľudí, ktorí robia to súčasné umenie, a vlastne ešte stále akože nás považujem za mladých a dospelých. Zároveň, že môžeme niečo s tým urobiť. No. Verím, že áno. Zároveň my sme túto sezónu mali 2,5 derniéry. Vieš, dernierovali sme na jeseň Andy to be seen v Malom Berlíne v Trnave. To bola inscenácia o Andym Warholovi, ktorá mala premiéru v roku 2020, čiže sme museli zdernierovať. Zdernierovali sme teraz Pasáž 5 v Slovenskej národnej galérii. Nádherná vynimočná spolupráca pre mňa, veľmi sa teším, že sa nám to podarilo takto veľkolepo zdernierovať, pretože to malo premiéru práve medzi 2 pandémiami, hej, tiež v roku 2020. O tento jeden deň nám nevyšlo to brutto. Verím, že sa nám ho z iného grantu ako z FPU podarí ešte doraziť na jeseň a zdernierujeme ho ešte v Bratislave a že teraz v Prahe sme ho nehrali úplne naposledy, bolo by to pre mňa škoda. Takže to a vlastne už nám neostalo až tak veľa inscenácií. Vieš, tým, že tam sme mali naozaj ten rok 2020-2021, bola tá pandémia, presúvalo sa nám to zo sezóny na sezónu. Čiže už nám toho až tak veľa nedostalo, pretože po pandémii sa zmenilo aj to, že vznikli aj nové divadlá, veľmi veľa. A veľa ľudí sa aj rozkmotrilo. Hej, napríklad my s Veronikou Malgot, to znamená, že ona si založila nové divadlo jedným dýchom. Vzniklo proste viacero divadiel, tým pádom tie peniaze sa tiež musia nejako akože rozdeliť. Tá podpora bola, tuším, že troška menšia. Čiže my sme nedostali na 2 nové veci, ale iba na 1 novú vec. Vieš? Čiže vlastne máme menej veci v repertoári, ako sme mali ešte minulú sezónu. Takže uvidíme, že možno to nejako samostatne akože že zanikne. Neviem, akože fakt ja som otvorená tej budúcnosti, ale je to ešte tak, že vlastne, že ja si nemôžem dať, že na rok pauzu. Lebo vlastne mi to príde ľúto, že ja si dám na rok pauzu a tým pádom prídeme o ten 1 rok, ktorý môžeme hrať. Vieš, že ešte to nemám tak pripravovať, alebo vôbec ako keby, že no, vypadnúť úplne z toho sa akože asi nedá. Ale takto, keď nás možno niekto počúva, tak si predstaví, že vlastne žiješ len z tých peniažkov, ktoré ti dá vlastne grant. Alebo sú tam aj iné príjmy v tvojom prípade? Točím Kaufland. No a k tomu sa tiež chcem ako dostať, že nezávislé divadlo versus takéto akože, nechcem to nazvať, že komerčné veci však. A Kaufland? Ja milujem Kaufland. Inak toto ja viem do Lidla by som nešla. Ale išla, zavolajte. Ale tak aj točila si Pumpu a že vlastne ľudia si ťa
Ale Pumpa, super seriál. Proste, vieš, že na jednej strane si hovorím, že OK, išla by som do denného seriálu, Maledivy, hej. Ale asi by som išla, keby ma zavolali. Ale potom, keď sa tak spätne pozriem, že tie veci, ktoré som robila, vieš, že Pumpa, proste kriticko-satirický seriál, vieš, s úžasnými hercami, s aktuálnymi témami, že wow, že mohla som spoznať toľkých ľudí, že vieš, že vnímam to ako česť, že som tam bola. Kaufland, smiešné. Proste... No tak tebe sedí. Takže... No, hej, že, ale však, ako cítiš to? Tak áno. Je tam, že nič tam nie je dačo také, čo by som sa, neviem... Ale to nie je o to, že či sa za to postaviť alebo nie, ale vieš, že vlastne tá nálepka toho nezávislého umenia a také nejaké, ako keby, že... Lebo rádo sa to tak nejako škatulikuje, že vlastne keď robíš nezávisle, tak potom keď presiahneš do toho nejakého komerčnejšieho priestoru, že zrazu sú ľudia, že čo, už nie si taká nezávislá, vieš, že... Ja nie som radikálna hlavne. Hej, ja som proste ako otvorená hocičomu novému. Teraz ešte viac, lebo v tomto priestore som vlastne teraz jeden deň, čiže ja vlastne nový priestor, nové príležitosti. Ja ako keby vieš, že akákoľvek forma radikalizmu. Ja to neviem ani vysloviť, chápeš? Proste, to je úplne, že to je mimo mňa. Ja ako keby, akože áno, že mám nejaký svoj hodnotový rebríček, ale som otvorená fakt akože veľmi veľa veciam. A to ma privádza vlastne takej poslednej bodke. Píšeš, ja neviem, stĺpček článok, ak to mám nazvať, do... Takú rubriku. Do Evy. Áno, áno. A ty aj máš tak akože trošku s módou, také techtle-mechtle, rada sa paradíš, alebo aj fotíš. Akože, a to mám z ranného detstva inak. Chápem, ja to. A osvojila som si brutálne tvoju vetu, alebo teda ja som to u teba prvýkrát počula, že viac je viac. A tak sa stále hovorí, že menej je viac, tak... To je ale logika. Logika nepustí. Ja som chodila na matematické gymnázium. Proste. Ja. Viac je viac. Čiže viac je viac. Viac je viac. A vlastne, ako tam ten presah bol? Že skrz tú módu, alebo skrz to písanie, alebo cez... Že ako som sa dostala do Evy? Aha, cez postel. Máme titulok. Chcela povedať. Nie. Do Evy. Ja som písala taký blog. Rýchlo si vymýšľala. Písala som blog A prečo sa nevydala, a ktorý som potom premenovala na Lydia, lebo som sa vydala. A ja som vlastne už pred, ja neviem, asi pred 8 rokmi vieš, lebo som sa vydala aj rozviedla, ale čo? A preto sa rozviedla SK? Neviem. To je super. No čiže ja som im normálne napísala mail. Niekedy 2016-17 som napísala mail, že ahojte, ja som Lydia a chcela by som pre vás písať, že to je ukážka môjho blogu. To som im poslala a oni neodpísali. A potom sa mi o rok na to ozvala šéfredaktorka Eva Blahutová s takou inou ponukou, ale ja som vtedy mala inú prácu a už to budú takmer 3 roky, ma vtedajšia vedúca publicistiky zavolala napísať fejtón. A ja som napísala ten fejtón a jej sa to páčilo a ja som napísala, že kebyže chceš. Tak, hoci kedy ma oslo s fejtónom. A o 2 mesiace prišlo, že či by som nechcela mať takú svoju rubriku a ja, že bože, jasné, že chcela už pred 15 rokmi. takže takto to prišlo a je to v podstate... Strašne ma to teší stále, že to 3 roky, ja viem, že niekedy meškam s deadlineami, prepáčte, ale fakt je to pre mňa obrovská radosť, že tam môžem písať, že môžem tvoriť, že moje myšlenky niekto číta, teda verím, že to ľudia nepreskakujú len na outfity. A pre mňa je dôležité, že sa dostávam aj tej pani v Humennom, vieš? Že tu na párkrát do mesiaca si hrám svoje divadlo, ale že proste, že mám taký prienik. Poďme teda na tie rýchle otázky a teda asi vieme odpoveď, ale momentálne najobľúbenejšie predstavenie, ktoré tak rada hráš. Emily?
Ale ja mám rada aj Samsona, lebo ho hráme 11 rokov, vždy ho meníme, vždy tak aktualizujem svoj život. Už nemôžem hovoriť, ale mám rada aj Roľu. Roľa, áno, čo sa to sme vôbec nespomenuli. Tak aspoň sa dostala do rebríčka takto. Najlepšie predstavenie, alebo teda skúškový proces, ktorý si zažila. Kľudne môže byť aj možno z tých školských čias, že... Na toto otázku som sa zabudla zamyslieť, ale aj táto Emily s Jakubom Jablonským, mám to tak najčerstvejšie v hlave, tak s Jakubom bola veľká radosť spolupracovať. Nezabudnutelná, alebo taká možno nejaká kľúčová, divadelná, alebo herecká všeobecne postava? Ktorú som ja stvárnila? Pre mňa to možno, že bolo aj Ola Madrid. To bolo rok 2013, bakalárska inscenácia na Babkarine. To bola moja prvá monodráma. Tak preto to je asi také pre mňa zapamätateľné, že sme mali naozaj ten skúšobný proces taký poctivý so Silviou Fulmanovou. A vlastne je to asi akože kľúčové preto, že to potom ako keby si povedala, že tak týmto smerom asi. Vieš, neviem, tiež mi otvorila taký akože istý obzor toho autorského divadla. Ona sama napísala ten text, keď bola na Erasme v Madride. A vlastne to vôbec, že som zvládla byť sama na javisku, že mi to došlo až deň pred, že aha, a keď zabudnem, že tam mi nikto nenahodí, vieš, že keď niekedy máš dialógy, tak proste vidíš, že ten jeden držal, ten druhý, tá energia, ale že ty celý čas sa budú na teba pozerať tí ľudia. Chápem. Daj nám nejaký tip na slovenské divadlo alebo slovenskú produkciu. Ja vám chcem dať na bábkové divadlo tip. V všeobecnosti či konkrétne? Vo všeobecnosti, veľmi ma to mrzí, ale nemám napozerané iné ako Bratislavské bábkové divadlo. Tam mám veľmi rada Príbehy stien, Dubkáčik a Bubkáčik, Malá morská víla. Ja bývam oproti Babkači a ja keď mám voľný víkend, ja tam idem aj 3-4 krát na to, čo som videla. Chodím tam veľmi rada. A ja viem, že to sú rýchle otázky, ale ja mám pocit, že my sme nedokončili o tej katedre babkarskej tvorby, pretože ja na ňu vlastne s láskou spomínam a som rada za všetko, čo mi dala. Aj za to, že proste si chodím oddychnúť a načerpať novú energiu do babkového divadla vďaka tomu. A ešte možno tak stereotypne, aj moja chyba, že vlastne povedať, že nie je to úplne štandardne proste babkarina, že hráme teraz iba s maňuškami a s javajkami a marionetami a neviem ako, že už sa tá babkarina posunula inám. A tento stereotyp si príďte nejako vyvrátiť alebo potvrdiť do nejakého súčasného babkového divadla. Budete, či ste starí alebo mladí, prekvapení. No ale vieš, už pomaly aj do činoherného, lebo už tie babkarské princípy sú v každom lepšom predstave. Áno. Je tak. Vysnívaná spolupráca. Vysnívaná spolupráca v rámci Slovenska je určite s Julkou Rázusovou. Tiež pozdravujem. Tiež vzniklo nové divadlo Slzianka Borodáča v Prešove. A s Petrou Tejnerovou za Česko. A potom Sorrentino. Jasne. Tiež pozdravujeme. Najhoršie predstavenie, alebo čo také najbizarnejšie sa ti stalo počas predstavenia? A teda fakt, že trapás? Ja som sa raz v živote opila pred predstavením. Bolo to, že veľká potreba. Hrali sme opití. A normálne... To bolo, neviem, 8 rokov dozadu a ja si pamätám, jak som hrala, si hovorím, že prečo furt nehrám piana? A že proste, že to je aké dobré, nie? Inak 2 roky abstinujem. Ale vtedy, no a jediný, kto nepil, bol Peťo Tylajčík. A nám sa pokazila kamera, my sme to inak celé hrali na chodbe, ale vtedy sme to hrali minimočne vo vnútri v miestnosti, inak to bolo premietané iba na rôzne televízory divákom. No a ako sme hrali vo vnútri, celé sme to museli tak adaptovať zrazu a Peťo Tyleček tak takým poskočným krokom vychádzal von z javiska na tú chodbu, iba že teraz vychádzal iba dozadu za paravan, ale ten paravan mal také kovové tyče a on ako tak vyskočil, tak on si rozbil hlavu, takže takto celý rovno spadol na zem a ho iba odtiahli mu takto hlavu dozadu. Bol celý krvavý, tak sme si rýchlo povedali, že posledný obraz nejdeme, poďme rovno záver. Tak ja som nešla monológ a potom som s ním bola 2 hodiny na pohotovosti. To ste si veľmi rýchlo vytriezvali, že? Hej. Má tam doteraz také štychy, no. Joj. Čo by si vo svojej kariére urobila inak? A teda, keby si mohla niekomu dať takú zlatú radu, keď je na začiatku, takže
teda áno, aj čo inak urobiť, ale možno, že čo je ten vlastne kľúčový moment aj pre teba, že urobte to asi takto to vidím ja. Ja veľmi bojujem s tým, že na čo hovoriť nie a na čo hovoriť áno. Jednoducho, mám pocit, že je taká bublina toho, alebo taký trend toho, že naučte sa hovoriť nie, ale podľa mňa by sme sa opäť mohli aj naučiť na niečo hovoriť áno. Vieš? Okay. Čiže... Ale ty už si za, vieš. Ja už som možno, za, ale čiže ja vlastne by som chcela povedať, že aby sme sa nedržali tých nejakých trendov, toho, že čo sa má, čo sa nemá, čo príjmame, čo nie, ale veriť v nejakú takú svoju ako keby intuíciu a uvedomiť si, že čo je dôležité, čo nie je. A možno by som ešte viacej odporúčala chodiť na také teoretické predmety. To ja som napríklad na VŠMU až tak nerobila. Že som chodila... A chýba ti to? Vieš čo, chýba mi to v takom nejakom akože kontexte, alebo cítim, že sa možno, že viem tak horšie vyjadrovať, keď niečo iba mám tak akože pocitovo, že chcela by som povedať, že je to takéto, ale vieš, keď máš tie fakty, tak proste potom je to také, potom vieš... Potom sa jaká nablízkaná. Jak Peter Tylečík, ty vole. No, takže to, čiže čítať knihy, chodiť na hociaké prednášky, nikdy nevieš, čo ťa ovplyvní, proste hovoriť áno. Teda chodívate častokrát hrávať aj do iných priestorov a nazvem to tak, že komunikujete s organizátorom. Aká taká nejaká rada pre tohto organizátora by mala byť z tvojej strany? Že čo vlastne vždycky ako keby je možno problém, keď prídete niekam, že vám niečo chýba. A že keby si teraz ty niečo organizovala, tak úplne presne vieš, že toto vlastne tí herci, herečky potrebujú. Čiže iba akože z pozície herečky sa mám na to pozerať, že zrkadlo? No, a tak z inej pozície skús. Gafa, alebo taký ako keby, že fakt, že taký, že ochotný, dobrý technik, hej. Pozdravujem Malý Berlín, kde sú úžasní technici, to mi iba teraz tak napadlo. Ale aj v tej Prahe, ako keby... Vieš čo, sú proste priestory, kde chodíme hrávať, kde máš pocit, že všetko sa dá. A potom sú také, kde je to tak, že proste, vieš, že dakomu sa... Akože, nechajte nás, hej, že dakomu sa, svoje, ale... hej, že dakomu sa proste nechce. Čiže je to ako keby, že je to veľmi ťažká otázka, ale taká dobrá gafa nikdy nie je zlá, také dobré zrkadlo v šatni tiež nie je zlé. Aj voda by bola dobrá, keď hráš v 36 stupňoch pred burkou a je dusno, asi vonku hráš rolu na festivale. Aké plány máš na tento rok? Daj nejakú takú top 3. Teraz sme čo, marec? Aha. Možno už apríl. Nikto nevie. Netuším, koľko tá časť. Také pracovné či súkromné? Ja by som to rada akože do tých pracovných. Do tých pracovných? Ale keď máš niečo, že fakt špeciálne akože súkromné, tak urobíme výnimku a už som to párkrát nikomu dala. Ja píšem knihu. Zabudla, že píše knihu. Ja píšem knihu, čiže vydať knihu, aby bola úžasná. Aby tam nebola žiadna hrubka. O čom to je? Tak. Je to o tom, ako som išla na pešo do Michaloviec pred 3 rokmi. Čiže to by som chcela. Inak ja som vtedy s tebou robila rozhovor. Áno, ja som prišla, nie vtedy, na ten deň. Ty si prišla možno na deň, na rozhovor a potom si sa znova vrátila asi nejakým dopravným prostriedkom na to miesto, kde si skončila peši. Áno, vytižik my sme. Wow. Áno. Okay. Lebo ja som si povedala, že ja to dotiahnem, aj keď som musela prísť. Takže o tomto? To je... O tomto, čiže vydať knihu. A kto to ešte... Vydáva? Divadlo Ňud. Môžeme. To keď si založíte OZ-ku, dajte si tam všetko. Aj albumy, hocičo, knihy. Dobre. Potom druhé je, chcela by som si niečo také natočiť, hej, že uvidíme, že čo. Že ale to nie je isté. To nie je isté, to ešte ani neexistuje. Ale to je ako tak vyzývam vesmír, hej, to je vyzývam vesmír. Aj točíme, ale môže byť podcast. A potom tretie je jeden taký projekt, ktorý ja píšem a ten vlastne, o ňom asi ešte nemôžem úplne tak hovoriť, ale verím, že bude úspešný. Čo sa to týka aspoň tak nejako odvetvie?
odvetvie je seriál. Super. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Čiže to asi tak. A divadlo je teraz proste neisté, lebo teraz vlastne iba sa podávajú tie granty. Čiže ak by som dostala prvýkrát v živote štipendium na napísanie dramatického textu a nemusela by som ho písať zadarmo, jak furt, budem rada. No a máš nejaký taký, že životný cieľ v rámci divadla, herectva a taká nejaká meta, že toto by taká? som akože... Chcela by som hrať v New Yorku, to by som veľmi chcela. Aby naše divadlo išlo do New Yorku. Aha, okej. Že by sme mali zájazd, tak máme do Trebišova, teda aj do New Yorku, aby sme išli. Priama linka. Trebišov, New York. To by som veľmi chcela. Chcela by som hrať inak aj v Michalovciach. Ja som ešte nehrala v Michalovciach, to je moje rodné mesto. Tak to by som chcela, čiže Michalovce, New York, a takto idem medzinárodne. Ale inak ja som si tohto roku uvedomila, že možno to vyznie tak čudne, ale že ja mám seba radšej ako divadlo. A mne to akože veľmi mi to pomohlo, hej, že neísť ako keby úplne, že už cez svoje sily a cez všetko a vlastne povedať si, že OK, sťahujeme sklad, som na to sama, ale ja to nezvládnem, že ja zavolám akože sťahovaciu firmu. Že toto by mi nenapadlo. Mne to proste, chápeš, že mne to doteraz nenapadlo. To je vek. No? Ja si myslím, že všetci v takom našom 30-kovom plus minus toto riešia. A tie sťahovacie firmy nie sú také drahé, vieš, chápeš? Ale sebe proste, ty si to urobíš zadarmo, mal podnikať. No. Takže toto sú takéto veci, čiže ja nemám ako keby s tým nudom, to vôbec neznamená, že ho nemám rada, mám ho veľmi rada, ale tým, ako sa za posledné 2 roky sme vystriedali 4 produkčné, ako vlastne odišla tá Veronika a každý v kuse odchádza a potom prichádza, vieš, že je to takéto organické, tak ja vlastne už na ničom nelipnem a to mi dáva ohromnú slobodu. Tak dúfajme, že tú slobodu si budeš môcť vychutnať v tom povolaní, ktoré máš rada. Ďakujem. Ja niekedy hovorím množnom, niekedy v pluráli, či to je to isté v singulári. Takže ďakujeme, že si tu dnes s nami bola a vidíme sa s vami niekedy snad na budúce. Ďakujem veľmi pekne, že ste ma zavolali a vidíme sa na budúce, keď zase poviem niekde na pešo. Dobre. Teším sa. Ďakujeme. Čau. Čaute. Ďakujem nášmu sponzorovi Bunny Talks English. Ich materiály na výučbu sú nielen užitočné, ale aj krásne.